Sebas, čo hovoríš na môjho nového psa? Akurát ho idem venčiť. O akom psovi hovoríš? Ja nevidím ani len vodítko. Kámo, toto je Bobino a my sa ideme pripravovať na majstrovstvá sveta v hobby dodžinku. Sleduj, čo dokáže. Bobby, poď. Bobby, preskoč tento skleník. Čo ti jebe? Videl si, aký je ohybný? Bobo, správ štvoritý kotrmelec a dvojité salto. Videl si to, jak mu zajebáva? Však my to vyhráme. Kámo, ty čo robíš? Kámo, však ja hobby honím. Príde ti na tom niečo netradičné? Hobby honím? A to v čom spočíva? Však honíš vzduch a kto dohoní najďalej, tak ten vyhráva. Čo ti jebe, no som zvedavý, že koľko najďalej vyhoníš. Ukáž mi to. 20 metrov. 20 metrov? Tebe zajebal, ne? Teraz to skúsim ja. Čo si koko? 30 metrov. Fú, čo ti jebe, tak ty si úplne, že inde, kámo. Poď so mnou na majstrovstvá sveta v hobby honení, lebo tebe to fakt ide. Dobre, kámo, deal. Poďme získať opasky v oboch kategóriách. Vidíme sa tam. Ak ťa toto video zabavilo, nezabudni sledovať môj profil.